Mal som sen, ktorý mi rovno povedal, že to lietadlo, ktoré mám ísť mal som ísť do Moskvy, že to lietadlo padne a ja zomriem. Áno. Dokonca asi pred rokom som počul v rádiu, rozprával nejaký český psychiatr, keď som išiel autom, a hovoril, že tie teórie o snoch, že to sú totálne blbosti a hlúposti, že tomu verí len hlupák. Áno. No tak tomuto psychiatrovi odkazujem, že hlupák je on. Áno. No. Tak som povedal, ja idem. V tom momente, asi za 5 minút, som úplne začal mať pot, mŕtvolný pot, studený, mne bolo zima. Za 5 minút takto mi začal kvapkať pot z tváre, hej. Celý som sa spotil, všetko som mal mokré, hej. A ja som hovoril, no tak to je haj, teda ja tam nedá si skutočne, to lietadlo padne, hej. No ale na to konto mi zazvonil telefon. A ja som niečo za ten telefon začal riešiť, áno. A ako som doriešil ten pracovný problém, ja som na to zabudol. Hej. A asi za hodinu, za 2 hodiny som si spomenul, však do pekla ja som bol celý spotený, mokrý, hej, to lietadlo má padnúť. A už je všetko v poriadku. Mal som zomrieť. To bola až taká silná predtucha. Áno, ja som mal zomrieť, to bolo jasné. Však vám hovorím, že vyberali bomby, teda prezerali batožínu v našom lietadle. Tam bola 100% uložená bomba. Áno. Lenže oni zariedili, kto zariedil? Duch, záhrobné bytosti. Neviem, kto to zariedil, ale zariedili, že som nezomrel. A tým pádom tých 120 ľudí, čo tam bolo v tom lietadle, mali šťastie, že som v tom lietadle bol aj ja. Psychológ v Prahe, doktor Horák, sa pamätám. Ja som chcel som mať zbrojný pas. A podmienkou toho bolo, že... Psychotesty. No, presne tak. Tam boli také primitívne otázky, že napríklad, keď na mňa niekto nacieli zbraň, že čo urobím. Hej? Že budem ho presviečať, budem toto robiť a tak. A jedna odpoveď, ak budem mať možnosť, zastrelím ho prvý. Hej? No tak samozrejme, ja som napísal, zastrelím ho prvý. No tak ja som tú otázku urobil asi za 3/4 hodiny, ja tom sa zaklepal a on povedal, že to musím všetko robiť, toto mi tam má vyskočiť. Ja som všetko robil, to mi tam už vyskočilo. Hej? No tak potom povedal, no tak dobre. Tak potom prišiel a ťukol na počítač a teraz mu tam vyškol taký graf, takto a takto špička. Hej? No. A to sa pamätám, on povedal, no tak to sme tu ešte nemieli. No. Ešte dôležitá jedna vec, to tam v tej knihe hovorím, že keď bola tá veľká potopa pred 11 500 rokmi, tak po tej potope sa objavil mesiac. Mesiac predtým nebol. Na prvom mieste najdivnejšie je to, že sa neustále otáča jednou privrátenou stranou. Áno, že nerotuje. No to není možné. Hovorím, fyzikálne to není možné. Nech zo mňa nerobia debila nejakí vedci, ktorí hovoria, že to je nejaká združená rotácia, alebo čo ja viem čo. No toto máme na to dokonca odpovedať. Čo je synchronizovaná rotácia? Synchronizovaná rotácia znamená, že doba rotácie mesiaca okolo svojej osy je rovnaká ako doba jeho obehu okolo planéty. V dôsledku toho vidíme zo Zeme stále len jednu stranu mesiaca. To však neznamená, že mesiac nerotuje. Rotuje, ale takou rýchlosťou, že sa nám javí, ako by bol otočený stále tou istou stranou. No, takú hlúposť môžu rozprávať deťom. Mesiac je ovládaná, regulovaná rotácia. Áno? To niekto musí regulovať. Není možné tak, aby bola stále privracená jedna strana. To hovorím, to môžu rozprávať debilom. Hej? No. Podľa mňa skutočne to tak vyzerá, že to bude vesmírna loď mimozemšťanov. Tak to vyzerá. Ja si to ináč neviem vysvetliť, kto ho reguluje. Alebo vám poviem o prílive a odlive. Áno? Príliv a odliv je údajne kvôli tomu, že to spôsobuje mesiac. Áno. Počujete, takú sprostosť môžu sa rozprávať len ľuďom, ktorí vôbec nie sú schopní logicky rozmýšľať. Hej? Ak by príliv bol podľa mesiaca, tak skladka, ako ide mesiac, tak obrovská vlna by išla po celej planéte za tým mesiacom. Je to tak? Absolútne tak príliv vôbec nefunguje. Genetika R1b je zdegenerovaná. Sú to mutanti nejakí, blázniví. R1b klame, podvádza, zabíja. Je to zločinecká genetika. Genetike R1b ja neverím absolútne nič. No, podľa mňa Slováci boli jediní, ktorí si robili vrkoče a vy ste povedal na to Vikingovia. A ja som povedal, no tak v tom prípade sa musíme pozrieť na tých Vikingov. Tak viete, čo hovorí Klosov? Vikingovia boli Slovania. R1a. A
Hej? Takto. Tu je nebezpečie atomovej vojny, to som vám hovoril. Áno, vy to už čakáte v auguste vlastne, že by mohlo prísť veľké. No, ja dúfam, že nebude, samozrejme.